dneska si ideme natočiť ten, čo sa minulom videu hovoril, že ideme do 15. týru s touto Tarou. Tak môžeme sa na to vrhnúť a dajte like a odber, aby ste ma podporili a aby vychádzali takéto ďalšie videá. No, proti komu ideme, proti Penny. No ježiš. Čo? To... Som mŕtvý. Dobre. Yes. Mne sa to seká. Yes. No. Kde je ten posledný? Kde je? Sa bojí. A tu je Frank. Umri! Yes! Prvá hra a prvý vín zatiaľ. Na ďalšiu hru. Iba 13 týrov a máme to. Poďme tak ďaleko. Minule sme. Kámo, tak. Si musím vylepšiť tohoto bravora, lebo nemám. Umrite. Umri. Bum. Ja som sa už bál, že to ja umrem a nie on. Spotený, ale tak strese. Umri. Dobre. Mŕtvy. Umri. Mŕtvy. No je Sigma. Kde je ten posledný Ježiš? Nina, nechci vysvetiť, čo sa bude? No, Dynamajka nemám rád. Yes, ďalšia hra, ďalší vín. Už máme ešte 11 týrov, si idem vylepšiť, počkajte. Takto. Moc nebudem dávať damage akože, ľudia. Iba nejakých 1600, asi, neviem. Šelina, pelin. Tu by sme mohli vypnúť akože. Umri, dobre. Umri. Poď. O, tak to som nemal robiť. El Primo sa mi ide po mne. Ja, tak ja nemám na to El Primo. Crow ma nemá rád. Prečo? A nie! No, poďme. Bom. Stres mám. Dobre, ešte 10 týrov a máme to. Čakal som to horšie, ľudia, akože. To bude tak podľa mňa 11 minútové videjko, ale to mi nevadí. Či vám to vadí, alebo neviem. Neviem, či nás to bude baviť. Pim!
typem. Typ. Nemám rád PEM, lebo furt spamuje s tou blbostou, rotačakom, s persilom normálne. Karlo, prepáč, musel som. Ježiš. Cold, fakt ďakujem ti. My to mohli mať, ale nemáme kvôli Coltovi. Môj to Bolt. Myslíte, že mi donese Bolt jedlo, tento Colt? Aj tu Colta nemáme. Ale že mi donese. Všetko je moje. Jak to mohol prežiť, Ježiš? A našťastie som to dal, bo som sa pokakal. No, nemám ťa rád. Medveď, ale keď som vám polár. Ako polárny medveď. Ďakujem, fakt mám ťa úplne rád. Umri. Úplný stres mám, ale že úplne. No poď. Ja už umri, Ježíš. Pam, pam. Easy win. Jak všetky viny. Ešte 9. Takže čakal som to horšie ľudia, ale nakoniec to je lepšie, som si myslel. Stresy. Tak bije srdce, že miliardu za minútu. Koho mám? Jaj. Barley môjdem. Barley, keď mi to zobe, tak umreš. No. A tak by som to dal, tak čo? Jedna plus jedna je dva. Je to pravda. Si nečakal, že to bude pravda. Umri! No, dobre, už som sa zlákol. Jak to, že ešte stále si nedržal? Ja, tak teba si neodľúbim. Umri! Umri! Yes. Ešte 8 asi, ja neviem, áno. Ja umrem. Die. I wanna die. Umri! No, jak nič. 8 minút a už sme akože v polke pomaly. Pum, pum, pum. Ježiš, že sa mi to seklo. Nechaj ma medvedica. Alebo medveď. Nie, persil. Krát. Mám stresy. No jasne, keď je tam El Primo s milión gadgetami. Umri! Bam! Dobre, keby to prežil a ma zabil, tak ja to vypínam. Ešte 7. A našťastie sme už tak v polke. Sme tak trochu za polkou. Ne. Dobre, ja idem proti Dynamajkovi. Ja, tak ty si... Radšej nič. Tak ale zase El Primo, ježiš, to nefel. Umri. Umri. Fakt ďakujem, toto je najlepšie. Toto je najlepšie, ja to milujem. Blbý Míku.
Plačem, ale to sa nedá. Keď tu asi 15 na mňa. 74 doma. Keď budem tu 15, ja už budem, viete kde? Ja už budem tu na 6500. Môžem čo vylepšiť koľko? No ako. No ja poďme už to rýchlo vyhrať, aby sme už vypnú toto video, lebo potom niečo budem robiť. Poviem vychodiť z okna mobil. No, poďme. Bum. Surč. Surč. Jaj. Hej, ty si mi tu zobral, no vieš, škapeš. Škapeš do... No, kde? To som nemyslel vážne. Ale tento už neviem toto robím. Bum! No tak poď. Poď. Na čo mi tu tam išlo? Dobre, niekto si tu robí nepriateľa. Ježiš. Kde je nové? Je tu... Ja si tu budem odpočívať. No tu si. No poď. Ja som ja, ty si nikto. Ne, ty si ty. Ježiš, ja asi umriem. Ja robím part 2 a neurobím. Musíme to dohrať. Ja to potom budem postrihať, keď to budem vedieť vôbec. Dobre, nechcem sa do toho pliesť, akože. Hej, čeď. Tak poď, no tak poď. On utiekol smrti. Ďakujem, fakt, toto ste mi tu museli dať. Není to jedno, dobre. Není tam? Ježiš, tak tu je. Tak poď, čo sa bojíš? Ne, v pohode. Chceš? A nepomôžeš mi ju zabiť, keď je silnejšia než ty aj. Ešte 6. No, ne 6, 10 ešte asi. Ja už nemám na tom... To, čo som napísal na jedný. Konečne tu mám nejakého typka, čo raz, dva vypnem. Au. Akože chcem už vyhrať jednu hru teraz. Je trocha navychravé, tak mám pravím. Umri. Ja som mám v pohode. A nemám, nakoniec nemám. Zistil som dostať Inferno z tejto hry. Tu je. No tak pohni. Čo sa bojíš? Poď, no poď. No aj tak umreš. No, čo si myslel? Kde si? Ja ťa vidím. Tu si. Nie, neučičeš. Dobre, ale možno ma zabiješ si slabý.
Roman, neštudu. Dá sa. Ja už to môžem kakať. Tak to poviem. Ne, skôr takto to poviem. Ja urobím toto. Dobre, proti Bonnimu. Medveď. Prečo? Bum. Nemá. Umri. Au. Ďakujem. Fakt za túto nabitku. To tak nechcevať. Aspoň už má 10. 44. Jak som tu ťukala, rageovala. No poď sa. Máme už 4. Musíme to vyhrať. Ja to postrichám. Možno. Neviem, či to budem vedieť. A keď je, tak to nebude to 20 minútové video. Mŕtvy. Nemám slov proste. Tu som naštvatý. Už sa mi nevláde to hrať. A ešte niečo hovoriť. Poď sem som ti povedal. Ty poď sem. Ne, v pohode, môžeš ísť ďalej. Ne, poď sem. Ešte aj Gina pôjdem robiť na 15. Vetáru chcem na budúce dať aspoň na 20 minút. To bude zábava. No som. Kde sú všetci? Aspoň keby išli za mnou. Tu som. No dobro. Čo? Jo to nejde. No som si chcel spievať Despacito. No, 11. Ešte 4. Ešte 4 ľudia. Odber ľudia. Jo, toto keď už robím, tak musíte mi dať odber a like plus ľudia. Ježiš. Bum. Bum! Ježiš. Fakt ďakujem. Toto je najlepší pocit. No to bolo. Mal som ísť preč. Ja dostanem infarkt asi ľudia. Zavolajte sanitku. Už to má 20 minút toto video. Ja už to nezvládam. Zaspávam ľudia, ale ne. Šťastie, že nejdeš bojovať proti mne, no poď. Ja budem iba kempiť už, ľudia, lebo chcem to už mať čo najrýchlejšie. Chceme si trochu zabojovať, ale hlavne to chcem vyhrať. Bum. Max energy, no poď sem Max. Šialený Max. Ja to môžem... Nič.
neznášam toho gnoma, ja ho mám, ale nemám ho rád. Mom, thank you so much. Ty had. Tak ty si veľký had na krku. Ešte táto, aj túto chcem, aby sem išla. Kašlem už. Ja som zničený psychicky aj fyzicky z tohoto. Ja idem teraz robiť jednu stratégiu. Tučňaka idem zabiť. Ja si znal tučňakov na tým. Tak bylo srdce. Som mi tu kakať. Ne. Poď príjmu. Čo si taký zlý? Jedenkrát chceš bojovať a jedenkrát utekať. Fakt, to mi nevychádza. No tak poď. Poď! Ne, ja musím byť hlavne v kúde. Zapijeme si. Tu som. Bum. Má 7 týchto debilí. Bum. Bum. Jak nič. Čo je. Ja to už chcem zostrihať na takých 13 minút, teda 15-18 minút, lebo to bude na dlho. No jasne, títo tutoraja. Keď som mal Edgara, tak už som na 30. leveli a mňa to nezaujíma. Tak keď som mal Edgara. Ale ja už to môžem doslova. Ľudia, prosím vás, dajte like a odber za ďalšiu časť, prosím vás, natočíme ju potom, prosím, dajte like a odber, čaute.